Dneska je to úplne nové video vlastne ďalšie video z unboxingu. Dneska tu máme unboxing špeciálnej veci, o ktorej ste možno na mojom kanále ešte nepočuli. Uvidíte, čo to je, ale nebude sa to týkať tohto volantu, ani tejto Eraser paky, ale no, ideme toto otvoriť, takže zatiaľ adios. No, z názvu miniatúry, či z miniatúry a názvu tohto videa asi budete už vedieť, že o čo sa jedná. Predpokladám, že veľa ľudí, ktorí klikli na toto video, no tak vedia, o čo sa jedná. A väčšina nie, z mojich odobrateľov. Ale no, jedná sa o Arduino. Už to mám otvorené a prvá vec, ktorú vyťahnem, je baterka. Je to baterka. Ďalšia vec, káble. Dobre, ďalšia vec je senzor farby. Potom ďalej je adaptér na napájanie 9V baterky. Ďalej je breadboard, doska, na ktorej sa proste prototypuje fototranzistor, za ktoré keď svieti svetlo, no tak ide elektrina. Preposledné, trediaci boxík. Toto je mikrofón, modul. No a posledná vec je Arduino. Toto video je presne o Arduine, o unboxingu veci pre Arduino. Keďže už tu nám mám také veci, samozrejme. Takže máme tu takú peknú dosku Arduino. Arduino Uno R4 Wi-Fi dosku, kde je mikrokontroler, neviem aký, a ESP, čo môžeme pripojiť na Wi-Fi a Bluetooth. Potom tam máme proste napájanie a také veci. Tu môžete vidieť jednotlivé veci. Je to kompatibilné aj s Arduino Cloudom, takže môžete robiť IoT projekty internetové a Bluetooth. A má to aj I2C konektor, je to rýchlejšie 3-krát alebo neviem koľkokrát než klasické Uno R3. No, ak by ste sa pýtali, nie je to platená spolupráca. Možno by vás zaujímalo, že odkiaľ som to objednal. No, stránka techfan.sk. Tam sú všetky takéto komponenty auchitické, všetko tam majú, joysticky, všetko možné. No nič, ja to idem otvoriť, tak zatiaľ adios. A samozrejme, ak by sa vám toto video páčilo, no tak môžete samozrejme zanechať like. Ale no, ak by ste chceli také videá o Arduine proste, no tak by ste samozrejme môžete napísať do komentárov. Možno z toho môžeme spraviť aj sériu, že budeme robiť projekty. No, ale máme tu Arduino, ktoré vytiahnem. Áno, má tu aj LED display, či LED matrix display, áno, pardon. Je to podávané na podložke plastovej, samozrejme, aby sa to proste nespojili tie spojí zo spodu. Máme tu USB-C konektor, samozrejme USB-C kábel, ten, keď to napojíte, potrebuje podporovať prenos dát. No nie dát ako mobilný, ale dát akože proste dát, akože čo viem, súborov, tak. Potom tu máme, áno, že ďakujeme, že ste podporili Arduino komunitu a proste áno, že sme si vybrali to. Nálepky idú k tomu. Nálepky. To sú nálepky. A toto je neviem čo, taký plagatík a to je vše. To krabice. Túto krabičku si na 100% nechám, ale no, ideme si teraz pozrieť toto Arduino. Takže máme tu ten čip, ktorý pochádza proste k Arduinu. Máme tu pekný nápis, máme tu ESP čip na vlastne teoreticky Wi-Fi a Bluetooth, USB-C konektor, reset button, plastovú podložku, adaptér na napojenie tej 9V baterky, ak by ste napríklad Dagi boli, čo ja viem, napríklad Dagi Patch, kde nemáte notebook alebo počítač. Máme tu LED matrix display, teda, jak som vravel,
piny potom aj označené takto po bokoch, čo je strašne dobré, keď sa nemusíte trapiť s tým, že toto pasuje k tomu a tak proste. To je strašne dobré na prototypovanie. Potom tu máme I2C konektor, čo slúži na pripojenie napríklad, čo ja viem, senzor teploty, napríklad aj na LED displeje, čo sa dávajú na kalkulačky, to je LED LEDka, že on, no. Takže to by bolo Arduino asi. Potom tu máme teda základnú dosku, na ktorom sa to pripája, na ktorú sa to pripája. Toto proste fototranzistor, áno, prepustný svetlo, mikrofón modul, 9V baterka, kábelky a čo to je, senzor farby a doska, či trace boxík, do ktorého to pekne môžete dať všetko na triedenie. Aj keď už mám dáke, ale to je proste malo. No nič, ako, ja si myslím, že by to mohlo byť niečo na všetko, lebo ako toto video som plánoval, že bude aj troška kratšie, keďže vlastne to unboxing, ale no, môžete napísať do komentárov, že vlastne, že či by ste chceli takto video, alebo nie, alebo proste, no, zanechaj like na tomto video, no tak ja si myslím, že to mohlo byť niečo na všetko, tak adios.